Ale to je pesnička, ktorú sme nahrali za posledné naše album. Tá pesnička sa volá Neodchádza, to album sa volá samozrejme, že nikto nás nedostane. Je to duet a sme veľmi radi, že môžeme pozvať na pódium slečnu, ktorá sa zúčastnila poslednej Eurovízie. Skorovácka prichádza slečna Nina Krajíč! Ahoj Nina! Krásna, čo? Prejdeme na to. Nie to ništa, samo život nie strach. Pardon. Ďakujem.
Ďakujem.